Ahoj, takže vidíme sa znova. Vidíme sa znova, ja sa tak na vás veľmi teším vždy. Dobre, to je jedno. Takže mňa poznáte, ja som Apička Hu a dnes si budeme čo? Budeme hlasovať. Hlasovať to, kto bude maskotom. No, vlastne vy budete hlasovať, kto bude maskotom o LPS Lily. Takže buď tam môžem byť ja. Takže buď tam budem ja. Môžete hlasovať, takže buď za mňa, čiže takže mňa, alebo, no, ideme si ohlásiť. Takže Angie. Áno, idem. No, takže buď tam budem ja, Angie. Ale ja by som tam moc nechcela byť. Ja som nechcela zviditeľňovať. Viete, pretože mi to rodičia zakázali. Ja som potrebujúci aj na YouTube, preto tak často nevystupujem. Tak, poprosím vás, moc nehlasujte za mňa. Viem, že by to malo byť naopak, ale už dosť keci. No, no, takže zahlasujte za mňu, keď chcete, a keď nie, tak nie. Tak, môžete hlasovať za mňa. Hej, to mám robiť ja. Au, no a, prepáč. Ďalší. Oni sú takí pomalí, jak slimáci. Ja, dobre, no. Ahojte, ja som Emma. No, vlastne poznáte ma už, ale takže hlasujte za mňa, veľmi by som sa potešila, lebo som ešte malý zajačik a naozaj by som sa moc potešila, keby ste ma dali, no, ako na profilovku LPS Lily. Tak hlasujte za mňa, prosím. Dobre, no budú za teba hlasovať, no, dobre, choď už a hlas ďalšieho. Dobre. Ďakujem za hlasy. Vidíte? Ja som hovorila, že sú pomaly ako slimáci. Jej, ja mám oko. Už som tu. Takže, už prišla vaša Laura, takže môžete hlasovať za mňa. Alebo ako poznáte, tak Ludmila. Dobre. Takže ja by som veľmi chcela byť maskotom. Ale naozaj veľmi by som chcela maskotom. Ale je to vaša vec. Či budete za mňa hlasovať, alebo nie. Tak, čoko? Bus? Autobus? Našla si nové slovo. Ďalší. Už ide vaša maskotka. Hej, čo to robíš? Ale nič. No, takže, hlasujete určite za mňa, to vás nemusím prosiť, že hlasujte. Dobre. Takže budete hlasovať za mňa, no, takže takto a takto. A ešte takto, takto. A stačí. Prepáčte jej to. No, dobre, ďalší. Au. Ďalší. No, ahojte, som Angora. Som zachytnutá, tak nebudem veľmi veľa rozprávať. Že veľmi by som sa potešila, keby ste vybrali mňa. Tak ahoj. Čo je to prechladnutá? Dobre, ďalší. Ahoj. No. Takže
No vyprávaj, ty, čo ja tu mám za teba rozprávať? Čo som tvoj tlmočník? Ja som sa šmykla. Opička Huhu potrebuje cikať. Takže nemám ešte meno, som tu nová a nepoznám tu všetkých, takže... Keď chcete, tak hlasujte za mňa. Tak, ahoj. Už ide. Opička Huhu bola cikať, kde šla. Nevadí, môžete, vyberte si koho chcete, hlasujte. Dobre. Tak. Au.